Čau, zdravím ťa pri ďalšom videu. Dnes si spoločne ideme na Toyotke vymeniť predné svetla. V živote nikdy som to nerobil, netuším, čo všetko treba dať dole. Viem, že musí ísť nárazník dole, ale akým spôsobom ho dám dole, fakt netuším. Ešte dole to bude v pohode, si myslím, ale tým, že ja som nie až tak klampiersky zručný, neviem, kto to dopasuje. No a čo sa týka svetiel, zadné tie už sú nahodené, tie si videl. A dneska mi prišli Dneska mi prišli tieto nádherky. Je to vlastne DRL-kový pásik a normálne Xenon, čiže nemalo by to byť ani elektrikársky zložité spojazenie, malo by to byť plug and play, ale kto vie. Čiže uvidíme, čo nás všetko bude čakať. Čiže ideme si dať dole nárazník a uvidíme, čo bude ďalej. No, nárazník máme dole, respektíve odmontovaný. Nie je úplne, nechcem to ani celé odmontovať a vyťahovať, lebo ani pán Boh to potom neposkladá. A nechce sa mi zdvíhať auto. Čiže idem si zistiť, čo všetko tu treba podpájať na svetle. Nárazník bol celkom v pohode. Viac menej. Až na túto časť, ktorú mám, prosím, pekne zalepenú silikónom. Áno. Krista bohati. Hej, toto všetko je silikón. Čiže s tým som trošku bojoval, ale dobre, podarilo sa, neviem, ako to tam bude potom lícovať. Čiže svetlo, jedno druhé, odmontovať a zistiť potom, či sa to dá plug and play zapojiť, alebo to tu bude stáť ďalší týždeň. No, svetlo je vonku, bol to celkom pôrod, prísť na to všetko, jak čo spraviť, ale človek sa učí, čiže jedno svetlo vonku, dáme tam druhé nové svetlo, zistíme, či všetko funguje tak, jak má. Keď nie, tak sa asi zabijem, a keď všetko bude fungovať, tak vymeníme rýchlo druhé a vybavené, svícime. Parádička, čiže svetlo nám funguje. Ja som šťastný, lebo nechcel som nič s elektrikou robiť, našťastie je to plug and play. Nahodíme toto svetlo, ukážeme si nejaký ten rozdiel a nahodíme zvyšné druhé svetlo. Ešte taký fun fact, čo som práve zistil, že ja hlupák som si objednal nie Xenonové predné svetla, ale na H7. Čiže som veľmi smutný, lebo som sa tu kupoval nové Xenony. A však čo už s tým spravíš? No hlavne to bude aspoň dobre svietiť, lebo ma porazí. No, svetlo nahodené. Nevyskúšam teraz Xenon H7, keďže musím ju ešte rýchlo kúpiť. Ale za mňa sa to je... Ježiš, s týmito svetlami podľa mňa tie auta mali chodiť od výroby. Brutálne sú. Podľa sa to vyzerá ako hovno. Takže nádherné. Paráda, teším sa. Hurá na druhé. No, svetlá sú nainštalované. Najväčší problém bolo asi dopasovať tam H7, ale podarilo sa. Svetlá, akože sami o sebe svetlá vyzerajú brutálne na tom aute. To isté aj tie ledkové vlastne účka, alebo polúčka, alebo jak to nazvať. To je brutalita. Jediné, čoho sa bojím, je to, že tým, že som prechádzal z Xenonu na H7, takže to auto nebude absolútne svietiť. Ale no, naspäť tam tie originál svetla určite dávať nejdem, kvôli tomu, že lepšie svietia. Radšej budem chodiť cez deň a budem pekný, ako chodí v noci a mačkáruje svetla. No, toto je piči, kámo. Akože je to pekné, hej? Takže je to pekné. Svetlá sú brutálne, ale pozri sa, ak to svieti. Ja ich skúsim ešte ponastavovať, ale no. Ježišmaria. Akože neviem, čo znamená tento svetelný lúč tých svetiel. Či tam treba nastaviť ešte aj tú šošovku alebo keru mater. No je to otras. Akože keby takýto rozptyl, že to je rozptylené a nie je to takýto svetelný lúč, tak je to fajn. Ale kámo, to je hrozné. Pozri sa. Však nevidíš. To sú... Hej, to sú diaľkové. Strehnávačky, diaľkové. Strehnávačky, diaľkové. Nie. No, už je to o mnoho lepšie, si dovolím tvrdiť. Akurát problém nastáva, že diaľkové nefungujú. Takže OK, s týmto dokážem žiť, lenže asi to nebude osvetľovať ostatných. Asi to budem musieť ešte ponastavovať. Ale diaľkové tu vlastne
nie sú. Čiže ja teraz som z toho zmetený. Ale to nevadí, mám svetla, mám pekné svetla. Čekuj, to ja ti ukážem, počkaj, pozri sa. Čekuj, jak to vyzerá. Už to vyzerá jak porádna Toyota. Čakaj si, a zadné, to sú náštiel M2. M2 pre chudobných. No, akože to je pekná pičovina, ale s tým ešte čo si porobím. Aby to svítilo pekne, čiže toľko k updateu k svetlám. Dúfam, že sa vidíme na budúce pri lepení fólie, lebo to by mi mohlo ísť celkom dobre, si myslím. Dobrú noc.